Stále vypnutý. Asi mu niekto šlohol telefón. Možno, že mu ho zobral kalich. A nač by mu kalich bral telefón? Lebo Nikolaj každého nasiera, možno nasiera kalicha a ten mu ho zobral. Počuj, mali by sme niečo nájsť pod zub. Šíbe ti, veď sme v lese. Práve sme v lese. Tu žijú zvery a niečo žerú. Tie sa žerú navzájom. Nie všetky. Sú mesožravé zvery a vegetariánske zvery. Vegetariánske žerú iba plody. Mesožravé žerú vegetariánov a svojimi vylúčkami pohnoja tie plody. Je to väčšiný kolobek života. Ty už netreb a poďme ražiť ďalej, kým nás niekto neuvidí. Ale ja som hladný. Tam sú nejaké bobule. Že to môžu žrať blbé zvery, môžeme aj my, pani tvorstva, nie? Poď nabrať vodu. Meškáš, už som sa porozprával so všetkými sovami v okolí. Za každým som si myslel, že si to ty. Všetko sa série. Mal by som sa vypariť, kým sa dá. Ty sa vyparíš až vtedy, keď ťa vyparím ja. Sú rozbehnuté veľké veci. Treba ich dotiahnuť. Dobre, stala sa vec. Musel som do tej kopky strčiť. To je tvoj problém. Ty si si vymyslel túto sprostosť, že budeš falošný farár. Dobre, a kto mal vedieť, že v tejto sprostej dedine sú všetci fizli? Každý do všetkého strká nos, ešte aj ten ožratý biskup. Povedal som mu, že ma to nezaujíma však. No. Mal si jednoduchú úlohu. Spravil si z nej totálne divadlo. Divadlo? Divadlo. Zatiahol si do toho všetkých pašerákov z okolia. A teraz sa všetci pýtajú na kalicha. Fakt? No. Už sa o tebe šuška aj na chodbách sísky. Lenže to znamená, že im budeme musieť nejakého kalicha predhodiť. Lenže koho? Ako mňa? To si ešte rozmyslím. Vždy som ti kryl chrbát. Ale nebudem to robiť naveky. Zavrel si ma do basy. Aj som ťa z nej dostal. Dobre. Povedz, čo treba urobiť. No... Pokojne sa ďalej hraj na farára a čakaj na ďalšie pokyny. Ne? Ak to dotiahneš do konca, kúpim ti letenku pekne ďaleko. Nie, nie, kúpim si ju sám. Nechcem, aby si vedel, kam letím. Prestaň. Sme dohodnutí. V blízkej dobe ma nekontaktuj. Ja, niečo som zabudol. Čo? Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Ja, kto mi povedal, že sa dožiješ takéhoto veku? Ja som ti hovoril, aby si nežral tie divné bobule. Boli úplne jedovato červené. Boli krásne červené. To mám z tej vody, som vykadil nejaký nakazený medveď. A to bola voda z prameňa. A čo myslíš, kam chodia medvede na záchod? Do hotela? Tak to sa to ďalej nedá. Musíme ísť do dediny po jedlo, lebo tu skapeme od hladu. A to čo chceš, napochodovať do obchodáku? Veď nikto nás nesmie vidieť. Zamaskujeme sa. Ale nikto nás nespozná a ty sa trošku prikrčíš. A musíme nájsť aj Nikolaja, už je dlho preč. Smrdí mi to.